Zdravím. Prepáčte, len som sa na chvíľku zamyslel. Každopádne sa môžete pridať. V dnešnej časti krátkych správ si lámeme hlavu nad jednou záhadou. Niekto odhalil, že si Sony rezervovalo dátum na 8. októbra. Vo svete filmu to za každým znamená niečo veľkého. Preto nie divu, že sa ihneď rozpútala diskusia na tému, aký bude tento nový tajomný film. Vieme už dlhšie, že Sony pracuje na filmoch ako Kraven the Hunter, Madame Web, Nightwatch a Silver and Black. Možnosťou by mohol byť aj Venom 3, ale ešte sme nevideli trailer na dvojku, takže neveríme, že by stihli nakrútiť tretie pokračovanie. Ďalej by Sony mohlo prekvapiť so samostatným filmom o novom mladom Spider-Manovi, Milesovi Moralesovi. A prečo si to myslíme? Pretože v lete 2021 príde posledný film zo Spider-Manov v MCU, kde by mohol na konci dokonca zomrieť. Sony by tak malo nástupcu, ktorý už uspel v animáku. Najviac sa však prikláňame k možnosti toho Kravena. Sony si síce pomaly, ale za to určite buduje záporácku Sinister Six a Kraven by sa do nej hodil najviac. Jeho najslávnejší komiks, ako aj najobľúbenejší príbeh so Spider-Manom sa volá Kraven's Last Hunt, v ktorom nielenže Spider-Mana ulovil, ale dokonca ho aj pochoval. Zobral si jeho kostým a dokázal, že je skoro vo všetkom lepší ako samotný Peter Parker. A to rozhodne chceme vidieť. Súhlasíte s nami? Máte iné informácie? Priamo zo zdroja? Napíšte nám do komentárov, sami sme na ne veľmi zvedaví. Každopádne sa pre dnešok s vami lúči Miloš od klávesnice Jozef a vidíme sa, ako zvyčajne, opäť zajtra. Dovidenia.